Áno, dobrý deň všetkým. Moje meno Tibor Kurina. Toto ráno trošku si posvietime na data governance. Nakoľko môj svet je big datový, tak pozrieme sa na nástroj Apache Atlas aj prakticky. Na začiatok v podstate mám zapnuté video, neskôr to vypínam kvôli už aj tak do zaťaženej sieti a jednak aby som vás neotravoval svojím zjavom. Poprosím vás krátkosti v prípade, že akýkoľvek otázok, keby ste mali, tak poprosím vás, keby ste to posielali potom do chatov. Eventuálne to môžete poslať na moju e-mailovú adresu, ktorú vidíte tu nižšie. Budeme sa baviť o tom, čo je to data governance a akým spôsobom to funguje, na čo nám to je, na čo to používame. Určite všetci sa stretli s tým, že potrebujeme spracovávať dáta. Tie dáta sú v rôznej kvalite. Dáta spracovávame v rôznych oblastiach, predovšetkým a v prvom rade to používame aj pri analytike, datovej analytike, pokročilej analytike. Veľmi populárna oblasť dneska machine learning, strojové učenie a podobne. Všetky tieto nástroje sú potom tak kvalitné, aké máme kvalitné uvedené dáta. Veľmi často sa stretávame aj s tým, že dáta, ktoré získavame z rôznych ďalších datových zdrojov, tak začíname tomu veriť, ale máme tomu nejakú dôveru. Získavame dáta, povedzme, z takých spoľahlivých zdrojov, ako sú renomované think tank inštitúcie, ako napríklad OSN. Áno, veľmi často treba dáta, ktoré nám ukazujú demografický rast alebo demografický strom danej krajiny a potrebujete to niekde zaradiť. Veľmi často v podstate tieto dáta, ktoré získavame, sú hodne, ako by som to povedal, dirty, sú hodne špinavé. 70-80% práce trvá nám, aby sme vôbec tie dáta prečistili. Preto som sa začal nad tým zamýšľať, že akým spôsobom spracovať tie dáta a dostal som sa do problematiky data governance, spracovanie dát, prípravy dát, čo to vlastne je, akým spôsobom to funguje. Data governance môžeme hovoriť, že je to nejaký strategický rámec, ktorý organizácie budú využívať na správu, ochranu, využívanie a kontrolu dát. Áno, kontrolu dát. Cieľom vždy bude zabezpečiť, aby dáta boli presné, konzistentné, bezpečné a dostupné v správnom čase a správnym ľuďom. Prosím vás, tie dáta, aby boli presné a konzistentné, extrémne dôležitá vec. Veľmi často sa stretávame aj problematikou deduplikácie dát, nedostupných dát, dáta, ktoré v podstate sú skreslené, sú pripravené nesprávnou analytikou, napríklad keď získavame dáta z rôznych datových zdrojov. Všeobecne treba povedať, že s týmto problémom sa stretneme vždy v etape prípravy dát do nejakého analytického procesu. V prvom kroku a predovšetkým získavame dáta z rôznych datových zdrojov. Tieto dáta, ktoré v podstate získavame z rôznych datových zdrojov, nikdy nemáme na mysli len a výhradne nejaké relačné databázy. Áno, okrem relačných databáz, data warehouse, big datového prostredia, ako je napríklad Hive, big data warehouse, Hive. Takisto získavame dáta v podstate z rôznych súborov, veľmi často JSON súbory, veľmi často CSV súbory, áno, veľmi často RESTové API, ktoré získávame. Samotný data governance a ten proces zahŕňa vždy nejakú politiku, procesy, štandardy a nástroje, ktoré organizácie pomáhajú efektívne spravovať svoje dátové aktíva. Dáta sú, ako vidíte, aktíva a to sú pre nás extrémne dôležité. Prosím vás, veľmi rýchlo sa dostávame potom do oblasti tých veľkých dát a tu treba povedať predovšetkým a v prvom rade, čo veľké dáta sú. Áno, opäť je to niečo, ktoré v podstate by sme mali nejakým spôsobom popísať. Veľké dáta, máme na mysli dáta, ktoré sú predovšetkým stovky gigabajtov, terabajtov,
petabajtov hrubých dát, áno, hrubých dát. To znamená, že nie, že v Pythone získate nejaké dáta, vytvoríte nejaký pandas data frame, áno. Dátové aktíva, áno, sú jedno z tých kľúčových pojmov. Čo sú kľúčové pojmy data governance? Predovšetkým dátové aktíva, niekedy nazývaný data assets, datová kvalita, pôvod dát, lineage a katalóg dát. Áno, katalóg dát. Ďalej hovoríme o tzv. Datovej bezpečnosti. Áno. Dávame pozor na tzv. Súlad s reguláciami, compliance. Áno. A rôzne role definujeme v rámci data governance. Tieto role v podstate ja tu krátkosti aj popíšem. Čo sa týka datových aktív ako takých, predstavujú všetky dáta organizácie, ako sú databázy, súbory, ako som hovoril, záznamy o zákazníkov, analytické výstupy, dokumenty a tak ďalej. Tieto aktíva majú vždy nejakú hodnotu, áno, ktorú vždy je potrebné nejakým spôsobom ochraňovať a spravovať. Preto je dôležitý vlastne správne nastavenie toho data governance. V tom ďalšom kroku pri získaní dát z týchto súborov, databáz, z rôznych datových skladov, áno, z data lakeov, z big datového prostredia, ten next step, ten ďalší krok je vždy pochopenie tých dát, áno, pochopenie, prečistenie tých dát. Data governance práve dáva pozor na tzv. Datovú kvalitu a to znamená, že dáta sú presné, úplné, aktuálne, konzistentné, veľmi dôležitá vec, áno. Kritériá kvality zahŕňajú presnosť, sú dáta správne? Vždy si máme položiť tú otázku. Sú dáta také, ktorým môžeme veriť? V prípade, že dátam neveríme, nie sú pripravené, nie sú dáta konzistentné. Áno, v rámci tej konzistentnosti sú dáta rovnaké vo všetkých systémoch. Áno. Veľmi častý problém je v prípade prípravy dát a nekonzistentných dát. Áno. Kompletnosť. Sú všetky potrebné údaje k dispozícii. Získavame dáta, ktoré v podstate veľmi často pre spracovanie dát majú treba rôzne hlavičky, atribúty, ktoré obsahujú diakritiku, najmä v našich českých a slovenských regiónoch majú diakritiku, majú space znaky, potrebujete tie dáta opätovne nejakým spôsobom normalizovať, prečistiť. Sú dáta aktuálne? Opäť aktuálnosť je zásadným pojmom pre tento problém. Áno, tento problém. Takisto veľmi často sa stretávame s tým, že dáta, treba stĺpec, ktorý by mal obsahovať dátum, obsahuje v rôznych formátoch ten dátum. Áno, v rôznych formátoch. Že nie je to len ako deň, mesiac, rok, ale je to len deň a je tam napríklad mesiac a rok. Áno, alebo je tam jen číslo mesiaca a posledné koncové dvojčísle, teda 10/24. Áno. Čiže opätovne treba sem tu dávať pozor. Občas sa stretávame aj s tým, že dáta, ktoré získavame v rámci stĺpca, ktoré je vyhradené pre dátum, obsahujú ešte aj poznámky. Áno. Z nejakého pre mňa zatiaľ neznámeho dôvodu sú schopní vlastne v dôveryhodné zdroje tam dopisovať svoje poznámky v textovom režime. Čo sa týka pôvodu dát, tzv. Lineage, sleduje, odkiaľ dáta pochádzajú, ako sa transformovali a kde sa nachádzajú v rámci datového ekosystému. Áno, kde sa nachádzajú. Sledujeme tzv. Životný cyklus dát. V rámci toho katalógu dát centrálna databáza metadát je extrémne dôležitá, ktorá umožňuje jednoduché vyhľadávanie datových zdrojov a ich atribútov. Ano. Máme na mysli jednotlivé názvy tých stĺpcov. Datová bezpečnosť, tzv. Data security, zabezpečenie dát pred neoprávneným prístupom alebo únikom informácií. Zahŕňa šifrovanie, prístupové práva a monitorovanie. Súlad s reguláciou. Predovšetkým tu máme na mysli dodržiavanie právnych a regulačných požiadaviek, ako sú GDPR, CCPA a tak ďalej a tak ďalej. Role, ktoré by mali zabezpečiť problematiku data governance. To je dosť taká otázka.
a bol by som veľmi rád, keby ste sa potom vyjadrili aj svoj názor, ako to funguje u vás. Všeobecne sa hovorí, že v rámci toho data governance, toto má u vás treba na starosti, by ma to celku zaujímalo, aby sme vedli aj takúto debatu. Takže by tam mal byť nejaký vlastník tých dát, nejaký owner. Je to nejaká osoba alebo tím zodpovedný za konkrétne dátové aktíva, no? Alebo nejaké datové stewardy. Zodpovedá za správu dát a zabezpečenie ich kvality. Potom môže tam byť nejaký data custodian, týmto som sa v našich geografických šírkach sa moc nestretol. Ten spravuje technickú infraštruktúru pre dáta. Data user, spotrebiteľ dát, ktorý ich používa na rozhodovanie alebo analýzu. Takisto veľmi často sa stretávam v poslednom čase aj datovým, aj architektmi, enterprise datový architekt. Dokonca už prichádzajú na scénu aj užívateľia, respektíve pozície, role, ktoré hovoria o tom, že je tam nejaký tzv. Chief Data Officer, áno, niečo podobné ako je Chief Information Officer, Chief Technical Officer, Chief Data Officer, áno. Prístupy k data governance, ktoré v podstate máme k dispozícii, no, tak predovšetkým ten prístup by mal byť top-down. Čiže nejaký hierarchický prístup, riadenie vždy zhora nadol. Vedenie stanovuje stratégie, politika a pravidlá. Výhody sú jasné smerovanie a zodpovednosti. Nevýhody, potenciálny nedostatok zapojenia tímov. Ďalšie výzvy a prínosy vidíte na uvedenom sláde, ktorý hovorí o tom, že medzi výzvami patrí aj komplexnosť implementácie jednotlivých politík. Odpor voči zmenám zo strany zamestnancov. Veľmi častým problémom, občas sa s tým stretávam, najmä v štátnej správe. Technologické prekážky a potreba investícií do moderných IT riešení a preto aj dnešná prezentácia, respektíve dnešná ukázka aspoň nejaká základná na problematiku open source technológie, ako je Apache Atlas. V rámci toho prínosu je tam treba definovať zlepšenie kvality a dostupnosti dát, zvýšenie dôvery verejnosti a klientov spoločnosti prostredníctvom transparentnosti a zodpovednosti. Tým, že budem mať dáta kvalitné, konzistentné, spoľahlivé, presné a aktuálne, tak zvýšim tú dôveru, či už verejnosti, klientov podľa toho, v akej sfére operujem. Efektívnejšie využívanie zdrojov a zníženie nákladov spojených s neefektivitou správou dát znamená v prvom rade a predovšetkým, veľmi často sa stretávame problematikou, keď v podstate klient má nejaký tím analytikov, títo analytici sú hodne kvalitní, hodne dobrí, dobre rozumejú tomu biznisu, vytvárajú si rôzne dátové výstupy, treba nejaké tabulky, no a tie tabulky neskôr posielajú na nejaký reporting alebo z toho vytvárajú nejaký report, nejaký vizualizáciu, niečo podobné, avšak z nejakého dôvodu už zabúdajú uvedené dáta opätovne zmazať alebo odstraňovať a takto často vidíme aj prístup, ktorý nám tvorí niekedy aj tisíce tabuliek v rámci nejakej schémy, ktoré sú de facto balast. Áno. Sú tam zbytočné a tým pádom tie zdroje, ktoré používa daná organizácia, nie sú efektívne používané. Áno. Nie sú efektívne používanie. Tie dáta potom stále nabopnajú. Máme s tým problém potom, ako ich odstrániť. Základným prístupom v rámci toho data governance môže byť aj tzv. Participatívny prístup, kde zamestnanci a týmy definujú požiadavky na správu dát. Jeho výhoda sú väčšie zapojenie a lepšie adaptácia na reálne potreby. Medzi nevýhody zase môžeme zaradiť možné nedostatky v stratégii. Posledný takýto veľký prístup v rámci toho data governance môžeme definovať tzv. Federovaný model, ktorá je kombinácia centrálneho riadenia, to je ten top-down, ktorý sme tu spomínali, a decentralizovanej správy dát. Centrálni týmy budú stanovovať pravidlá, zatiaľ čo jednotlivé oddelenia, divízie, týmy si udržiavajú kontrolu nad svojimi dátami.
Medzi výhodami tu môžeme zaradiť flexibilitu a zjednotené štandardy, medzi nevýhody predovšetkým vyžaduje to precíznu koordináciu. No. Tak, v rámci tých nástrojov na tú data governance, prečo je to dôležité, budem hovoriť za chvíľku, aké nástroje na to máme. Máme celku široké možnosti nástrojov, tak v open source svete, ako aj vo svete komerčných produktov. Každý nech si potom samozrejme vybere to, čo je pre neho najbližšie. Základné komponenty data governance programu sú vždy politiky a standardy, procesy, technológie, no a samozrejme vzdelávanie a kultúra. V rámci tých politík a standardov je potrebné stanovovať pravidlá pre správu a využívanie dát. Napríklad, kto má aký prístup k dátam, ako dlho sa dáta uchovávajú. Jo? V rámci tých procesov je potrebné stanoviť kroky na zabezpečenie kvality dát, ich správy a ochrany. Napríklad proces schvaľovania prístupu k citlivým údajom. Technológie, nástroje, to sú tie nástroje na správu dát, ako sú napríklad Collibra, Alation, Informatika a Apache Atlas a mnohé ďalšie. Toto nám pomáhajú s katalogizáciou dát, sledovaním pôvodu dát a správou metadát. V sekcii vzdelávania a kultúry môžeme spomenúť vzdelávanie zamestnancov o dôležitej správy dát a ich zodpovednosti. Opäť to považujem za veľmi dôležité to nejakým spôsobom spomenúť takto, pretože v československých pomeroch opäť sa s tým stretávame. Tie dáta, treba si na to dávať pozor. Veľmi často treba typickí ľudia, ktorí riešia analytiku, pokročilú analytiku, strojové učenie, používajú rôzne nástroje, typicky Google Colab a podobne, ktoré nám umožnia vytvárať si modely, trénovať tie modely nad týmito dátami. Tá predstava je, že potom tieto modely si môžeme potom používať. Čiže využívam nejaké cloudové prostredie, kde tie modely natrénujem, kde mám dostupnosť, dostatok systémových zdrojov, GPU, cloud a podobné. Treba dávať na to pozor a vzdelávaním zamestnancov treba venovať dostatok priestoru a času. Veľmi dôležité, snáď jedno z tých najdôležitejších krokov, ktorým sa ja osobne stretávam. Takisto je potrebné v rámci tejto kapitoly spomenúť podpora kultúry, zameranie na datovú kvalitu a integritu. Áno, datovú kvalitu a integritu. Nemením dáta, neupravujem dáta, dáta, ktoré získavam, vždy prečistujem a vtedy ich ukladám, ako ich prečistuje, aké má na to postupy a podobne. Medzi základné potom prínosy toho data governance môžeme hovoriť o tzv. Lepšom rozhodovaní. Ano? To znamená, že v tomto prípade zavedenia správneho postupu v oblasti data governance mám možnosť lepšie rozhodovať, poskytovať dôveryhodné, konzistentné dáta na rozhodovanie. V rámci tej efektívnosti znižovať duplicitu, tzv. Deduplikovať dáta, znižovať duplicity a nejasnosti správe dát. Správe dát. Bezpečnosť a súlad chráni citlivé dáta a zabezpečuje dodržovanie regulácií. No a optimalizácia nákladov minimalizuje plytvanie zdrojmi a nesprávne alokácie. Opätovne veľký problém. Áno, pretože veľmi často vidíme to, že tie dáta nám síce bobtnajú, áno, potom treba dokúpiť niečo ďalšie, treba zvýšiť systémové požiadavky, áno, systémové zdroje treba pridať novú databázu, nové riešenie, licencie kúpiť. Opätovne data governance by mal optimalizovať tieto náklady, pokiaľ je to správne nastavené. Áno, pokiaľ je to správne nastavené. Všeobecne môžeme hovoriť, že data governance bude nejakým základným kameňom efektívneho využívania dát vo všetkých organizáciách, kde dáta hrajú kľúčovú úlohu. Implementácia dobrého programu vždy vyžaduje jasnú stratégiu, technologickú podporu a kultúrnu zmenu na všetkých úrovniach. Ešte raz prosím, na všetkých úrovniach. Áno.
Čo sa týka vlastne kategórie nástrojov toho data governance na správu metadát, vidíme tu nejaké základné ukážky. To je len to, čo som tu našiel. Samozrejme nemáme všetky preskúšané, áno, nemáme všetky preskúšané, ale základ, keď v podstate človek sa na to základným spôsobom pozrie, tak aby sme videli, že čo všetko máme k dispozícii. Veľmi často používaný talent, asi mnohí poznáte, Kolibra, áno, informatika, veľmi často to môžeme vidieť. Nástroje pre správu prístupu a bezpečnosti dát, opätovne niekoľko veľmi často, tie najčastejšie v našich geografických šírkach, ktoré môžeme používať. Výhody využívania, zlepšenie, ako som povedal, efektívnejšie rozhodovanie. No a na svet big datový, ktorým sa venujeme, čo to vlastne je, akým spôsobom to funguje, ako je to nastavené. Asi mnohí z vás používate rôzne nástroje na správu, treba možno, že máte aj nejaké big datové riešenia, ako také. Tým, ktorí toto ešte nerobíte, tak krátkosti len asi ukážem, len aby sme mali o tom nejaký prehľad. No. Nakoľko práve dodávam tento týždeň Big Data školení v Pythone, v Gopase, tak máme tu pripravený nejaký single-nodový klaster. Všeobecne prosím vás, rátajte s tým, že ak pôjdete do oblasti Big Data, pôjdete do oblasti Apache Hadoop, aby sme si to vedeli predstaviť, že tieto dáta, nejedná sa o nejakú databázovú aplikáciu, nejedná sa o nejaký file server, nejedná sa o nejaké obyčajné úložisko, o nejakú relačnú databázu a podobne. V tomto prípade sa bavíme o celom ekosystéme produktov alebo služieb ako takých. Apache Hadoop predovšetkým a prvom rade predstavuje súborový systém, áno, a predstavuje nejaký výpočtový engine. V tomto konkrétnom prípade tu vidíte distribúcii Apache Hadoop od Cloudera Manager, je to ešte od Cloudery teda. Produkt, ktorý vidíte, je Cloudera Manager. Tento produkt, ktorý tu ukazujem, je už nejaký ten čas už nefunguje. Cloudera dodáva dneska tzv. Cloudera Data Platform. Cloudera Data Platform, vyzerá to trošku ináč, ale každopádne sa jedná o nejaký ekosystém tých služieb. Minimálne teda ešte raz súborový systém a výpočtový engine. Dáta, ktoré ukladám na súborovom systéme, sa jedná o distribuované dáta, ktoré máme. Takže predstavujeme si, že nepoužívame jeden host, ale používame tam niekoľko tzv. Výpočtových uzlov. Tieto uzly sú spliahnuté do výpočtového klastra cez cluster software Apache Hadoop. Akékoľvek operácie robím nad tým clusterom, robím to nad všetkými tými uzlami. Aby som tie dáta mohol dopytovať aj nejakým spôsobom cez SQL dopity, queries, áno, tak máme tu k dispozícii službu Hive. Uvedená služba, uvedený Hive, ktorý tu ukazujeme, je Big Data Data Warehouse a to je presne to, na čo je určený Apache Atlas predovšetkým a prvom rade. Sekundárne samozrejme Apache Atlas je možné vytvárať rôzne konfigurácie pre prístup do rôznych bežných relačných databáz, MySQL, Postgre, Oracle, SQL databáza, ale takisto aj cez Trino, Presto, ak to niekto používa. Ako vidíte, v big datovom prostredí používame rôzne teda tie ekosystémy, niektoré nám ukladajú tie dáta, niektoré nám umožňujú dopytovať tie dáta cez tzv. Špeciálny SQL dialekt, ktorým hovoríme Hive Query, teda HQL. Niektoré služby sú nám určené, treba typicky služba Spark, ako je in-memory analytický nástroj, in-memory výpočtový engine, ktorý nám umožňuje dáta dopytovať, dáta analyzovať jednak batchovým formátom, ale jednak aj streamovým formátom. Upozorňujem opäť, Spark získava dáta z Hive. Opätovne ten dôvod, prečo v tom Hive by ste mali mať tie dáta uložené nejakým spôsobom konzistentne a prečo by ste mali dávať pozor na to data governance. Spark ako taký, okrem toho, že je to
tento in-memory analytický nástroj alebo výpočtový engine, tak okrem toho, že dokáže batchovým spôsobom spracovať dáta, dokáže vytvárať aj tzv. Streamovú analytiku, hovoríme tzv. Near real-timeovú analytiku. Schválne dôrazňujem near real-timeovú analytiku. Masívny in-memory výpočtový engine, potom Impala alebo akékoľvek ďalšie nástroje, áno, Impala alebo akékoľvek ďalšie nástroje. Impala veľmi často používaný, veľmi rýchly, efektívny, cacheuje dáta v pamäti, áno, ktoré máme v Hive, získavame odtiaľ dáta. Čiže všetko, čo tu vidíte v tomto big data svete, je de facto uložený v HDFS, áno, a potom ho dopytujeme v tom Hive. Dopytujem to Hive. Nejak takto si to predstaviť, ten big datovú infraštruktúru. Čo sa týka vlastne samotných tých big dát, ako som povedal, bavíme sa o hrubých dátach, ktoré sú rádovo stovky giga, terabajtov až petabajtov. No. Big datová infraštruktúra neslúži ako file server na ukladanie malých dát. Dáta, ktoré tam ukladáme na súborový systém, ktorý má veľkosť datového bloku defaultne 128 MB a je možné toto ukladať až 256 megabajtové datové bloky. Každý datový blok, ktorý ukladá dáta, je replikovaný. Defaultný replikačný faktor je nastavený na hodnotu 3. To znamená, aby sme to preložili do ľudskej čitateľnej reči, tak ak mám gigabajt dát a chcem to uložiť na HDFS súborový systém, tak to spotrebujem 3 giga. No. Nejakých špeciálnych dôvodok je možné samozrejme replikačný faktor zvýšiť na 5. Nikdy ho neznižujeme, tým pádom degradujeme celé riešenie. No, celé riešenie. Nejak takto si to predstaviť, prosím. No. Apache Hadoop je významným nástrojom na používanie a správu metadát a data governance. Upozorňujem, niektoré distribúcie big datovej infraštruktúry umožňujú pridať ako službu priamo Apache Atlas, áno, a tým pádom ho integrovať. Poskytuje vždy nám nejaké robustné riešenia na riadenie a sledovanie metadát, čo je kľúčové pre efektívne riadenie data governance. Efektívne riadenie. Využíva sa najmä v rámci Hadoop, Big Data prostredí, ale hovorím ešte raz, dá sa integrovať aj s inými systémami na správu dát. Čo sú kľúčové vlastnosti Apache Hadoop? Čo sú kľúčové vlastnosti? Predovšetkým prvom rade katalogizácia dát. Umožňuje centrálny katalóg metadát pre všetky dáta a ich transformačné procesy. Čo sa týka správy metadát, hovoríme, že zachytáva a uchováva informácie o štruktúre, pôvode, to je ten data lineage, a vzťahoch medzi rôznymi datovými zdrojmi. Takisto správu pôvodu dát automaticky mapujem, odkiaľ dáta pochádzajú a akými procesmi prešli. Ďalej môžeme spomenúť klasifikáciu, eventuálne taxonómiu. Umožňujeme organizovať dáta podľa vlastnej taxonómie a priradiť im klasifikácie. Čo znamenajú klasifikácie? Napríklad citlivé dáta, osobné údaje a podobne. Prosím vás, ja viem, že tí, ktorí v podstate pracujete s citlivými dátami, určite ste prišli do styku s produktom, respektíve Red Hat Enterprise Linux som prvom rade a predovšetkým, ktorý implementuje tzv. SE Linux, áno, a ich security kontexty, eventuálne zvyšujete to na tzv. Multilevel security, kde sa už zavádzajú aj citlivosti dát, ako je verejnené, dôverné dáta, tajné, prísne tajné a ešte v rámci tej citlivosti, sensitivity ešte definujete ďalšiu úroveň. Ja som sa s tým nestretol v big datovom prostredí a vtedy, keď ja som implementoval big datové riešenie, tak SE Linux mal byť defaultne vypnutý. Áno, mal by byť defaultne vypnutý. Tak. Čo sa týka integrácie, má konektory na rôzne big data nástroje, ako je Hive, HBase, áno, Kafka, veľmi populárna.
umožňuje integráciu s bezpečnostnými nástrojmi, ako je Apache Ranger napríklad, opäť z produktu Apache. No. Vyhľadávanie a dotazovanie. Užívateľia môžu vyhľadávať, filtrovať dáta na základe ich vlastností, ako aj písať dotazy na metadáta. Kde sa používa hlavne? Apache Atlas sa používa, Apache Atlas sa používa alebo využíva sa v organizáciách, ktoré potrebujú efektívne riadiť svoje dáta. Prosím vás pekne, osobne si myslím, že čím ďalej, tak tým viac sa budeme stretávať problematikou big dát, veľkých dát. Tie dáta nám rastú extrémne rýchlo, dáta nezahadzujeme, nakoľko sme hovorili o datových aktívach, tak snažíme sa z toho čerpať nejaké ďalšie zdroje, snažíme z toho robiť nejaký ďalší biznis, áno, nejakým spôsobom ich uplatňovať. Preto hovoríme, že Apache Atlas sa využíva v organizáciách, kde potrebujeme efektívne riadiť svoje datové aktíva, udržiavať prehľad o ich pôvode, zabezpečiť súlad s regulačnými požiadavkami. Typickými užívateľmi sú datoví inžinieri, analytici, týmy zamerané na dátovú správu ako takú. Áno. Tak. Čo tu máme ešte? Dispozícii centralizovanie, súlad s predpismi. Je teda dôležitým nástrojom pre organizácie. Prosím vás pekne, čo tu zavádzame? Zavádzame tzv. Klasifikáciu dát, čo to znamená, že definíciu, ako ich budeme používať, áno, v rámci kategorizácie, bezpečnosti prístupu a súlad s reguláciami. Áno. V rámci tej definície klasifikácia je vždy označenie, ktoré sa pridáva k datovým aktívam, napríklad tabuľkám, stĺpcom, súborom. No, aby ich bolo možné kategorizovať podľa špecifických vlastností. Áno. Opätovne citlivé dáta, osobné dáta, finančné dáta, sales dáta, áno, nejaké takéto výstupy. Okrem teda tej klasifikácie definujeme aj tzv. Glosár. Glosár je potom kolekcia termínov, definícií a konceptov, ktoré pomáhajú organizácii štandardizovať jazyk a pojmy používané na opis dát. Termín z glosára sa viažú vždy na konkrétne datové aktíva, aby im pridali význam a kontext. Typicky sa to používa na štandardizáciu jazyka pomáham týmu používať rovnaké termíny a rozumieť im rovnako. Napríklad, čo znamená, čo je zákazník. Jo? Je to koncový zákazník, malý zákazník, stredný zákazník, čo je výnos, čo je tržba a tak ďalej. Prepojenie s aktívami. V rámci toho, čo presne hovoríme, že čo presne tieto dáta reprezentujú. Komunikačný nástroj, Glosár slúži ako referenčný zdroj pre celé organizačné týmy, vrátanie datových analytikov, správcov, vývojárov, regulačných pracovníkov. No. Tak. Typické komponenty glosára môžu byť term alebo konkrétny pojem, napríklad revenue, kategória, to je skupina podobných termínov, napríklad v rámci toho revenue financial metrics, nejaké metriky. No a vzťahy ako relationships ukazuje väzby medzi termínmi. Treba revenue je príbuzné net profit. Áno. Tak. Toľko asi v základe tej všeobecnej teórii. Prosím vás, ja by som vám tu v krátkosti chcel niečo ukázať. Dovolil som si tu vytvoriť nejakú jednoduchú implementáciu. Ako vidíte, je to postavené toto na Debiane. A jedná sa o implementáciu Apache Atlas v Docker kontajneroch. Tí, ktorí budete mať potom záujem, prosím vás, dajte mi vedieť, ja ešte raz potom uvediem zdroj, odkiaľ si to môžete aj vystiahnuť, po prípade by si to vyskúšať na vlastných zdrojoch. Je tam celku podrobná inštalácia, ako by ste to mohli urobiť.
Prihlasujete sa tam cez admin, ako vidíte, defaultné webové rozhranie. Áno, dúfajme, že to aj bude občas fungovať. Ako vidíte, tu máme klasifikácie, glosary, all entity types, keď to nechám všetko vyhľadať. Už som sa s tým trošku hral. Áno, tu máme nejaké raňajky, áno, tieto raňajky sú Hive databáza. No, ako vidíte, je tu nejaká Hive databáza ako taká. No a môžeme tu vyhľadávať rôzne možnosti, ako vidíte. Treba nejaké procesy si tu nechá vyhľadávať. Už som tu robil nejaký takýto proces. Vidíme ten lineage, ako to funguje, jo, čo tu vyhľadal. Vidíme tu tie relationships, vidíte, že ide na tú tabuľku branch B. Áno. Táto tabuľka opäť má nejaký lineage, pokiaľ by bol zostavený z nejakých iných tabuliek. Vidím to jeho schému, čo všetko má, ako vyzerá tá schéma. Vidím audity, kto tam a čo robil. Áno, ja som sa s tým trošku som sa s tým hral. Áno. Akým spôsobom to funguje. Takisto v rámci toho Hiveu, ako vidíte, mám tu vytvorené 3 databázy. Áno, 3 rôzne databázy. No a keď sa na to pozriem, tak ja sa do toho, ako vidíte, som sa aj prihlásil. V rámci toho, ako vidíte, som prihlásený do toho Hive kontajnera. Ja ukážem potom, že ten Docker ako je implementovaný, tých, ktorých to zaujíma. Ešte raz, čo tu máme? Show, schemas. No, mám tu takéto schémy k dispozícii. Áno, create, schéma, neviem, demo. No, create, schéma, demo. No a ideme sa na to pozrieť, či to vidí. Áno, za chvíľku by sa to malo nejakým spôsobom prejaviť, že je tam nová schéma. Ako vidíte, tu je schéma, demo, úžasné to je, že? Tak, poďme sa ďalej pozrieť, čo s tým môžeme urobiť. Use, demo, nech tam to používa. Skúsime vytvoriť nejakú geniálnu tabuľku, áno, nejakú geniálnu tabuľku, create, table, ja neviem, GoPass, áno, samozrejme GoPass, ID bude int, name bude string, a čo ešte tam dáme, nejaký value bude int, to je asi tejto chvíli jedno, hej. Opätovne, akékoľvek zmeny robím, tak v rámci toho dema potom by sa mal ukázať, ako vidíte, tabuľka GoPass je tu. Úžasné to je, áno, úžasné to je. Vidím v rámci toho auditu, čo som tam urobil, áno. Vidím v rámci toho auditu, čo som tam urobil. Akákoľvek zmena, akýkoľvek alter tej tabuľky, akákoľvek zmena na tej tabuľky, či už schéme, to by som si musel spamätať, alter table, ako to volá, GoPass, ja som to samozrejme už sa s tým hovorím, hral, change name, attribút value na value, tentokrát float. No, opätovne sa poďme na to pozrieť, čo sa tam udialo. Jo, tu si môžem dať nejaký table. Vidíte, koľko tam mám už tabuliek. Na moje prekvapenie je tam tabuľka GoPass. V rámci toho auditu vidíte, tu je empty create a tu je entity update. Ano, entity update. Entity update, toto update hovorí o tom potom, že čo som tu zmenil a akým spôsobom. Ako vidíte, jedná sa o manažovanú tabuľku. Manažovaná tabuľka znamená, že je to interná tabuľka ukladaná priamo do HDFS, do adresára user Hive warehouse.
explicitne môžeme vytvárať aj tzv. Akú tabuľku? Externú tabuľku, pardon. Áno, tzv. Externú tabuľku. No. Čiže z tohto hľadiska je možné toto rôznym spôsobom delegovať. Takisto si môžem tu vytvárať, trebárs, keď tu hľadám, aj v databáza, čo tu všetko máme, nejaké raňajky, je tam branch A, branch B, vytvorený, áno, sú tam dva rôzne tabulky, ktoré sú tam, tu ich vidím tiež, priamo sa môžem pozrieť na tú tabulku, čo tam je, akým spôsobom to funguje, no a skúsime, pokiaľ sa na to spomeniem celku dobre, skúsime tam urobiť nejaký create table branch G, áno, jo, branch G ako GoPass, samozrejme, ako branch G a select, dajme nejaký select B1 nejaký full name, neviem, či sa to podarí, B1.ssn, B1.location from branch A, B1, urobíme nejakú základnú množinovú operáciu inner, aj to je možné, že to bude hneď na začiatku fungovať, B1 SSN sa rovná B2 SSN, asi nejak tak, čiže asi tam mám ešte nejaký problém, tak ja sa na to ešte pozriem. Tak, ako som to robil, create branch A select B1 full name, B1 SSN from B1 location from branch A, B1 a tam si dá inner join, inner join, že tam ten inner join asi chýba, inner join, branch B, asi ešte je tam nejaký problém, inner join, branch B2, počkaj, ešte raz, čiže takto si to pozriem, inner join, branch B, B2 on, B1 SSN, B2, asi sa mi to takto, table not found, branch A, aha, use raňajky, taká drobnosť, show tables, si to predstav, niečo tam aj. No, tu je ten branch G. No, občas sa to podarí na prvýkrát, ale nie takto skoro ráno. Takže ja to nechám ešte trošku. Za chvíľku on sa na to high volume, áno, všetky slobce, ktoré tu mám. High database, tu sú raňajky, tu sú table a tu je branch G, nešťastník, áno. Tu je line edge, ako bol vytvorený, áno, ako je ten životný cyklus, akým spôsobom prebieha. Tak prosím vás pekne, dámy a páni, toto v krátkosti, čo nám predstavuje data governance, aké máme na to nástroje, čo to je ten Apache Atlas, ako nám reaguje na ten systém. Opätovne sa to dá rôznym spôsobom nastaviť, hovorím, opätovne môžeme riešiť aj problematiku, čo sa týka integrácie aj s inými nástrojmi, inými databázami. Môžeme to cez to riadiť, nastavovať, áno.
Prosím vás, ešte takáto srandička, keď sa s tým budete hrať. Toto je tzv. Klasický lúk, môžete to rôznym spôsobom potom nastaviť, to je ten moderný výstup. Potom si môžete dať rôzne štatistické výstupy z toho, akým spôsobom čo bol zmenený, koľkokrát, ako vidíte, tzv. Apache Atlas Hook, ako bol využívaný. Tak, dámy a páni, toľko asi v rámci týchto raňajov. Dúfam, že ste to dokázali aj stráviť nejakým spôsobom a neurobil som ešte väčší zmetok v hlavách, možno, že ako bol. Prosím vás pekne, všetky tieto podklady budú pre vás v dispozícii. Prezentácia, ktorú tu vidíte, bude v dispozícii pre vás priamo, keď v podstate sa ozvete na info.gopas.sk alebo napíšete na kurina@gopas.sk. V prípade akýchkoľvek odborných otázok kľudne mi napíšte na kurina@gopas.sk. Väčšinou do 24 hodín odpovedám. Akékoľvek očakávania, ktoré by v rámci tejto problematiky boli, tak môžete mi adresovať. Tí, ktorí potom máte záujem o vytvorenie takéhoto Docker kontajnera alebo teda sústav Docker kontajnerov, môžete získať informácie priamo, môžete ho stiahnuť priamo odtiaľto. Uvedený Docker kontajner, ktorý ste tu videli, vyzerá asi, som priamo v Dockeri prihlasovaný, implementuje niekoľko tých kontajnerov. Áno, ako vidíte, ja to skúsim aj vypísať. Print $field. Jo, ako vidíte, okrem Hive serveru, áno, metaserveru, Atlas server, samotné webové rozhranie, Metastore pre ukladanie dát do Postgres, implementuje HDFS ako jeho namenode, riadiaci úzol a datanode na komunikáciu Kafku, eventuálne Spark pre testovanie, treba povedzme in-memory výpočtového engineu. Celý tento ekosystém drží pokope Zookeeper. Takže v prípade akýchkoľvek otázok, prosím, neváhajte sa mi ozvať. Na teraz ja vám ďakujem za vašu trpezlivosť, za váš záujem a budem sa tešiť niekedy s vami na budúce. Všetko dobré a príjemný deň ešte vám prajem. Dovidenia.